Drohobič, Halická, Pensylvánia Drohobič sa od ostatných podobných mestečiek v regióne líšil dvoma legendami. Na poliach v okolitých dedinách sa darilo najchutnejšej cibuli v krajine, pre ktorú si miestni obyvatelia vyslúžili prezývku Cibulári. A na ceste z Drohobiča do Tustanovíc vraj vyčíňal upír. O jeho ohavnom živote si deti spievali pesničky počas všetkých rusínskych, odpustových slávností po celej Haliči aj Bukovine. Nazývali ho Žid Selman. Selman Wolfovic, skutočná historická postava, bohatý židovský občan z Drohobyča, žil okolo roku 1750. Väčšina zločinov, ktoré mu ľudia pripisovali, však boli iba legendy. Skutočný Selman sa staral o výplaty v meste, okolitých dedinách i rusínskych kostoloch. Vlastnil kľúče od chrámov a tabernákulí, čiže ozdobných oltárnych skriniek, ako aj od krstiteľníc a zvoníc. Veriaci mu museli platiť za všetko. Omše, krstiny, svadby, aj pohreby. Pre jeho údajnú spupnosť a chorobnú mocibažnosť sa však obyvatelia napokon vzopreli a vyhnali ho z mesta. Keď sa tajne pokúsil o návrat, odsúdili ho na smrť. Selman Volfovic sa chcel vyhnúť Šibenici, preto sa dal pokrstiť a vstúpil do drohobického kláštora mnížského radu Baziliánov. Po smrti však jeho duch nepokojne putoval po okolí a počas najhlbších nocí sa vracal na miesta mužovho neslávneho pôsobenia. Vstupoval do rusínskych kostolov, ničil zariadenie i spovednice a konal aj iné nečisté skutky. Aby drohobyčania jeho neprístojnosti konečne ukončili, rozhodli sa Selmanovú mŕtvolu vykopať, odťali jej hlavu a trup hodili do močariska pri ceste do Tustanovíc. Odvtedy tam Žid Selman striehol na pobožných pocestných ako úpír. V 80. a 90. rokoch 19. storočia došlo v meste a okolí k prudkému rozmachu naftárskeho priemyslu. Budovali sa rafinérie, potrubia i továrne, a na cibulárov aj Selmana sa postupne zabudlo. Život v Drohobyči sa zmenil. Spokojného okresného mestečka sa zakrátko stalo významné priemyselné a obchodné centrum s najvýnosnejšími ropnými poľami v korunnej krajine Halič. Regiónu sa začalo hovoriť Halická Pensylvánia alebo Kalifornia. Kraj začal priťahovať podnikateľov, obchodníkov i špekulantov zo všetkých kútov. Rusínsky sedliaci z okolia Drohobiča od nepamäti dolovali z jám a dier na svojich lúkach ropu, čerpali ju do malých, vlastnoručne vyrobených sudov a predávali na meskom trhu. Čisto prírodný produkt, riedka tekutá kypiačka, sa používala na morenie či konzervovanie kožených výrobkov a hustejšia ropa slúžila hlavne ako mazadlo na vozy. Zároveň sa obe látky, napriek svojmu hroznému zápachu, všeobecne považovali za zázračne uzdravujúce prostriedky. Rusíni ovládali jednoduchú metódu ako skypiačky vyrobiť ropu. Na brehu rieky vyhlbili diery, naplnili ich vodou a vliali do nej surovú tekutinu, ktorú vytrvalo šľahali vrbovými prútmi, pokým nezhustla. Ropné spoločnosti so zvučnými menami rástli ako huby po daždi. Tucetkrát zmenili vlastnícke vzťahy a často zmizli rovnako rýchlo, ako vznikli, pretože ich skúpili konzorcia ako Halická Karpátsko-Petrolejová akciová spoločnosť. El Gartenberg, Izrael Lieberman, G.B. Wagman a Kompeny, ktorej sa ľudovo hovorilo Židovská banka alebo Kompanie, Komerciál, Francé a iné, ktoré od Karpát priniesli chladnokrvný kapitalizmus a moderné výrobné metódy. Halický petrolej sa začal vyvážať do celého sveta. Okolo roku 1900 sa halická produkcia ropy dostala na štvrté miesto na svete za Spojené štáty americké, Rusko a Holandsku východnú Indiu, dnes územie Indonézie. Nejedná naftová studňa alebo vrt na zemný vosk urobili zo svojho majiteľa bez preháňania za jedinú noc milionára. Na Drohobickom bulvári na Samborskej ulici sa už dali obdivovať nové vily ropných magnátov s mramorovými schodmi pri vchodoch, s fontánami a zdobenými mrežami. Za to robotníci nadalej žili stiesnení v maličkých domčekoch v predmeských drevených chalupách v štvrtiach Zadvorna a Lana v bývalom židovskom gete. Popri celej Strýskej ulici s hrboľatou dlažbou ktorá viedla z centrálneho ring plácu k vlakovej stanici, pribúdali putiky s lákavými názvami i pochybné podniky, ktoré sa pre starousadlíkov stali trňom v oku. Nie je ropa do mesta vonkoncom nepriniesla iba blahobyt a šťastie. pochodníkoch chodníkoch drohobického ringplácu sa terigajú nosiči, celý zamazaný od petroleja a tiež zamúčený tak, že zaručenie zašpinie aj šaty okolo idúcich. Inde majú títo ľudia predpísané trasy a verejné chodníky používať nesmú. Obyvateľov z ulice každú noc z piatka na sobotu budia nepokojné duše, ktoré na verejnosti celkom neskrývane organizujú orgie, pri ktorých si slušný človek musí zapchávať uši. Na konci Drohobickej Bartolomejskej ulice oproti domu pána Zuravčaka sa denne až do neskorej noci konajú výstrednosti. Dievčata vyspevujú a znie klarinet alebo flauta, na ktorej hrá ktorý si obdivovateľ dotyčných nýmv. Zjavne tam prevádzkujú verejný dom. Patrilo by sa, aby sa do brlohu neresti, pozrela polícia. Najskôr si ho všimne čvírik. Práve sa ideme pohrať s loptou do parku, keď tu zrazu povie. Oci, pozri! Hlavu má naklonenú, s úženými očami hľadí ďaleko na mňa a skôr než si stačím predstaviť mimozemskú vesmírnu loď či klavír, čo nám padá na hlavu, už cítim v kostiach, že sa tu deje čosi veľmi zlé. Zrazu zbadám postavu človeka v bielej košeli, stojí na strešnom zábradlí, díva sa dolu priamo na mňa a Čvírik za mnou zašepká. To je super hrdina! Chlapík sa však znova chytí za ucho, akože nepočuje, a zavolá. Mám toho pokrk! Dosť! Čo všetko musím zniesť? A Čvírik zakričí naspäť, ako by sa úplne bežne rozprávali. Leď už! No tak! Leď! mňa zatiaľ opantáva stres, ktorý prichádza vždy, keď viem, že všetko závisí odo mňa. Ako vtedy cestou do Národného parku v Sachne, keď som sa snažil brzdiť a zablokovali sa kolesá. Auto sa začalo klzať po ceste a ja som si v duchu povedal, buď to zvládneš, alebo je koniec. Vtedy v Sachne sa mi to zvládnuť nepodarilo a došlo k vážnej nehode. Liat, ktorá jediná nebola pripútaná, na mieste zomrela a ja som zostal sám s deťmi. Čvierik mal vtedy dva roky a sotva vedel rozprávať. Ale Noam sa ma neprestane pýtal, kedy sa mama vráti, kedy sa mama vráti. Aj bez jeho nepríjemných otázok som vedel, že je to všetko moja vina a chcel som skoncovať so životom. Presne ako chlap na streche. Ale dostal som sa z toho. A dnes som tu, chodím bez bariel, bývam so Simonov, som dobrý otec. A práve toto som chcel porozprávať mužovi na strche. Povedať mu, že presne viem, ako sa teraz cíti. Že ak sa nerozplasne na chodníku ako pizza, tak to prejde. Ručím za to. Lebo nie človeka na tejto modrej planéte, ktorý by bol väčšmi na dne, než som bol vtedy ja. Musí jednoducho zísť dolu a dopriať sám sebe týždeň, mesiac, hodzaj rok, ak treba. Ale ako to všetko povedať nahluchlému? Medzi tým ma Čvirik potiahne za ruku a povie Ten dnes nepoletí, poď otco, poďme do parku, kým sa zotmie. Ani sa nepohnem a zakričím z celej sily. Ľudia zomierajú stále ako muchy, ani sa nemusia zabíjať. Nerobte to, prosím, nerobte to. Muž na streche prikývne, zdá sa, že tento raz niečo počul a zavolá naspäť. Ako to viete? Ako viete, že zomrela? Vždy niekto zomiera, chcem na ňo zavolať. Vždy, ak nie ona, tak niekto iný ale tak toho nedostanem dolu. Preto radšej zakričím. Mám tu dieťa a ukážem na čviríka, Nemusí to vidieť. Čvirík vedľa mňa za chvíli. Ale hej, musím. No tak, leď už skôr, než bude tma. Je december. Naozaj sa skoro stmieva. Ak ten človek skočí, budem mať na svedomí aj jeho. Počkajte ma tam, zrevem smerom k nemu z celej sily. Momentík, idem za vami hore a porozprávame sa. Ja to bez nej nedokážem. Nemôžem zavolá on z hora. Zakričím späť. Moment! A obrátim sa na Čviríka. Pod Zlatko, vyjdeme hore na strechu. Čvirík roztomilo zakrúti hlavou ako za každým, než mi začne piť krv a povie. Ak poletí, uvidíme ho lepšie stadialto nepoletí, vraví mu, dnes nie. Poď, vyjdeme hore len na chvíľku, ocko musí tomu pánovi niečo povedať. Tak na ňo zakrič to, trvá na svojom čvirík. Ruka mu vyklzne z mojej a on sa hodí o zem presne ako to rád robieva, keď ideme so Simonou nakupovať. Dáme si preteky na strechu, vraví mu. Keď vybiehneme hore na jeden šup bez zastavenia, čvírik a ocko vyhajú zmrzlinu. Teraz zmrzlinú kvíli čvírik a váľa sa po chodníku. Hneď! Nemám čas na jeho holúposti. Schmatnem ho do náručia, zvíja sa a reve, ale ja ho ignorujem a bežím smerom k budove. Čo sa stalo tomu chlapcovi? Počujem z hora mužov hlas. Neodpovedám, iba sa vrhám na schodisko. Možno ho zastaví práve zvedavosť, možno vďaka nej neskočí a počká na mňa. Cestou hore sa potvoria jedny dvere a tučná ryšavá žena, ktorá pravdepodobne začula čvirikou reu, sa pýta, koho hľadám. Nemám voľnú ruku, aby som zatlačil na ošarpané dvere, ktoré by mali viesť von na strechu. Náručie mám plné čvirika, ktorý neprestáva robiť cirkus, tak do nich zo všetkých síl kopnem. Strecha je prázdna. Chlap, ktorý stál pred chvíľou na zábradlí, tam už nie je. Nepočkal na nás. Nepočkal, aby zistil, prečo chlapec zreval. Odletel! Kvíli mi čvírik v náruči. Odletel a kvôli tebe sme nič nevideli. Kvôli tebe! Pomaly sa blížim k zábradliu. Možno to oľutoval a vrátil sa dnu do budovy. Nahováram si. Ale sám tomu neverím. Viem, že je tam dole. Roztiahnutý na chodníku v čudnej polohe. Viem to, a v náručí mám dieťa, ktorého nesmie vidieť. Jednoducho nesmie, lebo je to trauma na celý život. A jednu už má, nepotrebuje ďalšiu. Ale nohy ma nesú na okraj strechy. Je to ako škrabací ranu, ako si objednáva ďalší panák čivas, hoci viem, že som vypil viac než dosť, ako sadať za volant, hoci viem, že som unavený, príšerne unavený. Zrazu začujem za sebou prenikavý hlas ryšavej panej. Nechajte ho! Otočím sa k nej, nechápem priveľmi, čo odo mňa chce. Nechaj ma! zrevaj aj čvirik. Vždy ho rozohní, keď niekto cudzí zasiahne. Vedie to iba dieťa, pokračuje ryšavka, ale hlas sa jej v momente zlomí a zmekne. Má slzy na krajičku. Zvuk sirén sa čoraz väčšmi približujú a ryšavka vykročí smerom ku mne. Viem, že trpíte, vraví Viem, že je to všetko ťažké. Viem, verte mi. V hlase má toľko bolesti, že sa aj čvírik prestane mykať a hypnotizovanie na ňu hľadí. Pozrite sa na mňa, zašepká. Pozrite. Tučná. Sama. A ja som mala kedysi dieťa. Viete, aké to je? Stratiť dieťa? Uvedomujete si vôbec, čo sa chystáte urobiť? Čvirik je stále u mňa v náručí a pevne ma objíma. Pozrite sa, aký je to zlatý chlapček. Vraví a už je blízko nás. Hrubou rukou hladká čvirikové vlasy. Bol tu jeden pán, povie čvirik, a uprie na ňu svoje krásne hnedé oči. Liatiné oči. Bol tu jeden pán, ale teraz odletel. A kvôli otcovi sme to nevideli. Sirény zastavujú tesne pod nami. Urobím ešte krok zábradliu, ale spotená dlane ryšavky schmatne tú moju. Nerobte to, Praví žena, prosím vás, nerobte to. Aj ona sa volá Liat. Bežné meno. Nevie nič o mojej Liat. Ani o nehode. Nevie o ničom. A ja o nej tiež nie. Okrem toho, že prišla o dieťa. Keď sme vyšli z budovy, práve nakladali mŕtvého muža do sanitky. Našťastie už bol prikrytý bielou plachtou. O jeden obraz mŕtvoli v hlave menej. Zmrzlina je na mňa príliš sladká, ale Čvírik a susedka vyzerajú, že sú spokojní. Čvírik drží v jednej ruke téglík a druhú naťahuje za Ryšaukyným milkshakeom. Robí to vždy, neviem prečo, veď už má zmrzlinu, na čo potrebuje ešte viac. Otvorím ústa, že ho napomeniem, ale ryšavka mi naznačí, že je to v poriadku a dáva mu takmer prázdny pohár svojho milkshakeu. Jej syn zomrel, moja žena zomrela, Muž zo strechy zomrel. Pozrite sa, aký je zlatý. Zašepká, keď sa čvírik usiluje vysrknúť poslednú kvapku z odna jej pohára. Naozaj je rostomilý.